Slnečná sobota bola priam ako stvorená na to, aby Nestville Park otvoril svoju v poradí už druhú letnú sezónu. Množstvo tanečných folklórnych súborov z okolia sa postaralo o super zábavu. Nestville Park je hlavne o tých tradíciách, ktoré chceme naozaj ďalej zveľaďovať. Práve takéto tradície treba udržiavať a my sme práve dali možnosť regionálnym súborom vystúpiť pred regionálnymi alebo pred domácimi návštevníkmi, aby ukázali taktiež svoje umenie. Remeselníci, o ktorých rozhodne nebola núdza, predstavovali svoje umenie. Návštevníci si tak mohli pozrieť napríklad tkanie kobercov, hrnčiarstvo, garbiarstvo, pletenie košíkov aj drôtikovú techniku. Nie je pokles, ja by som povedala, že práve že je záujem. Možno, že už je presýtenosť toho trhu, vlastne z toho internetu a z počítaču, že trošku sa vracajú aj k manuálnej práci. Ľudia tu majú aj kultúrny program, majú tu posedenie, majú tu občerstvenie. Proste vyšiel aj čas a myslím, že veľmi dobre. Nepochybne hviezdou dňa bol známy ľudový rozprávač Anders Košíc. Ja si myslím, že východňarské publikum je všade dobré a ja za tú bohatú kariéru všade mám dobré publikum. A je to asi preto, viete, že je to humor veľmi blízky. Nie je tu nič takého, čo by na východňarské srdce nezaklopalo. A národ má najradšej ten humor, ktorý donesie, jak sa hovorí, náš ľud. A humor je ako čerstvá voda v potoku. Aj keď si mnohí mohli myslieť, že táto akcia bude skôr o pive a tvrdšom alkohole, keďže sa konala v areáli Liehovaru, našli sa aj takí, ktorí si pochutili na žinčici. Máme ju veľmi radi, keďže je táto slávnosť síce o pive, ale to sú naše tradičné výrobky, ktoré by sme sa mali držať a určite sú aj zdravšie ako tie ostatné destiláty. Ľudia majú záujem o žinčicu, prakticky kupujú žinčicu, sír, korbačiky, sú to naše výrobky, ktoré produkujeme z nášho chovu. Hudba síce patrí na pódium, no v tento deň sa šírila zo všetkých kútov parku. A čo vlastne viedlo organizátorov k vytvoreniu tejto novinky? S našim produktom ide aj muzika, aj zabava a o tom sa to všetko dalo dokopy. Rozhodne môžeme očakávať, že táto akcia nebola posledná, keďže Nestville Park Hniezdne sa aj napriek svojej krátkej existencii teší veľkému počtu priaznivcov. Od otvorenia do tejto chvíle prešlo expozíciou približne cez 12 000 ľudí. Budeme pripravovať 29. júna, dá sa povedať, prvý rok narodenia Nestville Parku a to slávnostným zase nejakým programom, ktorý bude trvať zase celý deň. Bude to naozaj živý program a vyvrcholením bude naozaj zase svetová hviezda svetového formátu.